Paul Pogba, extravagantný francúzsky futbalista, majster sveta, víťaz ceny Golden Boy pre najtalentovanejšieho mladého futbalistu na svete, no a v roku 2016 najdrahší futbalista s cenovkou 105 miliónov eur, ktorou prekonal prestup Gareta Bale'a do Realu Madrid. Hráč, ktorý mal konečne zalepiť dieru za odchodom Paula Scholesa, no je tomu skutočne tak? Dlhé roky fanúšikmi Manchester United ospevovaný, veď jeho záblesky geniality dokázali postaviť fanúšikov zo sedadiel. No ako sa zmenila jeho situácia v klube za 3,5 roka? A zmenila sa vôbec? Stále je to hráč, okolo ktorého treba postaviť tým, nech to stojí, čo to stojí? Bolo by problémom, ak by ho Manchester United predal a peniaze investoval do iných pozícií? Práve o tom bude dnešné video s názvom Nepotrebný Paul Pogba. Pohodlne sa usaďte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. V ponuke máme stále aj náš futbalový merch, no a je tu aj možnosť pridať sa do našej uzavrenej skupiny, ktoré nájdeš rôzne bonusy. Ešte predtým, než začnem ja, napíš mi do komentára, či by podľa teba mal Paul Pogba opustiť Manchester United, no a ja začínam môjim pohľadom na vec. Paul Pogba. Pre fanúšika Manchester United komplikované meno. Keď v roku 2012 opúšťal Manchester United, tábor fanúšikov sa rozdelil na dve skupiny. Tí jedni jeho stratu oplakávali, pretože to bol výnimočný talent. Tí druhí pre zmenu obhajovali krok Sira Alexa Fergusona, ktorý si nenechal skákať od Mina Raiolu po hlave, a to, že sa na novom kontrakte nedohodli, akceptovali, veď tu máme kopec iných šikovných chlapcov, titul nám ušiel len o vlások, no a vrátil sa Paul Scholes, legenda klubu, ktorá aj vo vysokom veku neprestávala udivovať. Práve návrat Paula Scholesa pri zraneniach prakticky celej zálohy Manchester United stál údajne za tým, že Pogba z Manchester United odišiel. Šancu nedostal jeden z najtalentovanejších chlapcov celej akadémie, miesto toho sa záloha lepila Barskim, no a vrchol bolo povolanie veterána Scholesa, ktorý pred pol rokom ukončil kariéru. Nie je divu, že sa Pogba mohol cítiť ukrivdený. Ako však plynul čas, ukázalo sa, že odchod Pogbu bol chybou. Odišiel Sir Alex, odišiel Scholes, hráči ako Anderson a Cleverley ostali ďaleko za očakávaniami, v týme pobehovali hráči ako Fellaini, dosluhujúci Carrick. Projekt Di Maria nevyšiel, no za tie roky sa v týme vystriedali hráči ako Kagawa, Schneiderlin, Schweinsteiger, v zálohe hral Rooney, ale nechcem všetkých týchto hráčov rozoberať. Jednoducho väčšina problémov United sa okrem manažérov pripisovala práve nekonkurencie schopnej zálohe a jediným ako tak schopným záložníkom bol Ander Herrera. No a potom sledujete na druhej strane nezastaviteľného Paula Pogbu, ktorý absolútne ničí celú série A, príde vám to ako fanúšikovi Manchester United trošku ľúto. V duchu preklínate, že vám na ihrisku miesto vynimočného Pogbu pobehuje drevený Fellaini, na druhú stranu viete, že Sir Alex Ferguson chcel za to štvrťstoročie vždy pre klub len to najlepšie. Celé je to komplikované, nákupy nevychádzajú, nad krokmi fanchála pozastavuje hlavu nejeden fanúšik. To všetko sa zmenilo v roku 2016, kedy na lavičku Manchester United zasadol José Mourinho, ktorý priviedol do týmu najdrahšieho futbalistu na svete, hráča, ktorý bol vychovaný akadémiou Manchester United a ktorý pred 4 rokmi odišiel úplne zadarmo, aby sa vrátil s cenovkou 105 miliónov eur. Áno, Paul Pogba je späť. Fanúšikovia získali konečne svojho favorita. Mourinho opäť delí tábor na dve skupiny, no všetci veria a dúfajú, že to celé zachráni Pogba a neskončí to ako s Di Mariom. Pogba je na ihrisku v červenom drese a eufória začína. Všetci obdivujú jeho techniku, to ako dokáže prejsť cez troch protihráčov, k tomu je aj nesmierne silný, no a keď uvidia jeho prihrávku do nohy na 50 metrov, v hlave im prebehne len jedno meno. Paul Scholes. Ako však plynie čas, ukáže sa, že aj Pogba má svoje nedostatky. Na ihrisku strieda excelentný výkon s priemerným, no sú aj zápasy, v ktorých je Francúz najhorší na ihrisku. Možno nie doslova, no to, aké obrovské očakávanie do ňoho fanúšikovia vkladali, ho tým najhorším spravia. Práve Pogba mal byť tým mužom, ktorý vráti radosť na Old Trafford. Nestalo sa. Jedni kritizujú Pogbu, druhí sa na to pozerajú trošku inak a vedia, že chyba je aj inde. Stopéri, krajní beci, ostatní futbalisti bajujúci okolo Pogbu a samozrejme aj vedenie klubu. Problém v United je však ďaleko hlbší, ale do toho sa púšťať nejdem. No ak sa riešia veci na ihrisku, Pogba je najčastejšie spomínaným menom. Pogba, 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 dokola. Často sa riešila otázka, či nie je chyba v systéme, či by nemal hrať Pogba tam a tam, či ho využívame správne a tak ďalej a tak ďalej. K tomu sa prizastavím. Áno, Pogba je najlepší na pozícii ľavého stredného záložníka v rozostavení 4-3-3, kedy sa nemusí úpenlivo venovať aj defenzívnej práci a sústredí sa hlavne na tú ofenzívnu činnosť. Všetci vieme, že ho baví viac útočiť ako brániť. No a ak ho dá manažer do dvojice s Matičom, Pogba excelovať nebude, respektíve nie tak, ako by sme chceli. Za tým si stojím do dnešného dňa
Ale jedným dychom už dodávam, že ako plynie čas, ako sa všetko vyvíja, musím skonštatovať, že sa okolo Pogbu často chodilo až príliš v rukavičkách. A nie, určite nesúhlasím ani s názorom, že vždy za všetko mohol práve on. Francúzsky stredný záložník bol vždy tým výnimočným hráčom, ktorý vedel rozhodnúť hociaký zápas, ale často sme aj my riešili vždy ten tým tak, aby čo najlepšie sedel práve Pogbovi. Dávalo to logiku. Paul bol jeden z malých hráčov v týme, ktorý vedel urobiť rozdiel a hoci stredal rozpačité výkony, bol jediným, kto splňal kritériá špičkového futbalistu. Prečo teda neprispôsobiť systém tak, aby sme čo najviac minimalizovali Pogbové nedostatky, a to aj napriek tomu, že sa v médiách ozývajú hlasy, ako chce Pogba opustiť klub. Po 3,5 roku nastáva zmena. Pogba už zrazu nie je tým, kým bol a možno pred pol rokom by mi jeho odchod vyslovene vadil, teraz sa na to pozerám úplne inak. Pogba už nie je tým hráčom, kvôli ktorému by som urobil všetko preto, aby mu čo najviac sedela taktika, nie ani tým hráčom, ktorého by som brutálne zaplatil len aby ostal a kľudne vyhlásim, že ak chce opustiť Manchester United, môže tak urobiť. Vadiť mi to absolútne nebude. Čo sa zmenilo? Možno je to už frustrácia z nekonečných špekulácií, nekonečných tweetov jeho brata, ktorý na seba dokola strháva pozornosť rôznymi vyjadreniami o tom, ako Pogba chce odísť, ako mu je krivdené a možno ma už frustrujú aj tie vyhlásenia Mina Raiolu. Vlastne áno, určite je to aj tým. No nastala aj hrácka zmena. Prišiel Bruno Fernandes, ktorý si okamžite získal srdcia všetkých fanúšikov. Okamžite priniesol rozdiel, ktorý vedel v týme urobiť len Pogba. Celý tým je zrazu ako vymenený. Áno, eufóriu treba vždy krotiť a kľudne sa môže stať, že aj Fernandes zapadne do priemeru. Netvrdím, že nie. Ale to, čo zatiaľ predvádza, je ako z inej planéty a je to presne to, čo sme vždy chceli vidieť od Pogbu. Ten rozdiel. To, že to v sebe Bruno má vidieť od prvého momentu. Vzal na seba ťažké bremeno v podobe tvorcu hry. Stal sa tým najkreatívnejším hráčom na ihrisku. Inými slovami, na volanie o návrate Pogbu sa zabudlo. Je tu Bruno, špičkový futbalista, ktorý stál čistých 55 miliónov eur a robí to, čo sme vždy chceli vidieť od Pogbu. Logicky nám z toho vychádza, že z tohto hľadiska je Pogba nahradený. Jeho prípadný odchod by klubu až tak nevadil ako pred začiatkom sezóny. A ak potom tento Francúz tak túži, nech ide. V Manchesteri pre mňa strátil pozíciu hráča, ktorému treba za každú cenu vyhovieť, nech to stojí čo chce. Máme Bruna, ale aj keby to nevyšlo s ním, už za tak krátku dobu tento Portugalčan ukázal toľko kvalitných zápasov, ako Pogba za posledný rok a pol. Trošku s nadsázkou samozrejme. A to stál spomínaných 55 miliónov, kdežto prestupová cena pri Pogbovi je pri jeho aktuálnom zranení stále vysoká. Má marketing, kvalitu, dobrý futbalový vek a United nemá dôvod predávať ho za menej ako ho kúpili. Cenovka na hranici 120 miliónov eur mi príde absolútne v pohode. A ak chce odísť, bež ak niekto zaplatí. Tieto peniaze by klub následne vedel investovať do kúpy jedného Sancha alebo do dvoch kvalitných futbalistov do základu. Jedného Dembeleho do útoku či Madisona do zálohy. Mena samozrejme len strieľam, ale áno, aj týchto dvoch futbalistov by zaplatil jediný Pogba a zvyšné peniaze, ktoré klub vyčlení, by sa investovali do zbytku a možno po dlhej dobe by sme tu mali United, ktorý investoval všade tam, kde potreboval a nehasil len najväčšie požiare. Celý tým by kľudne mohol vyzerať aj takto. Nevravím, že toto sú presne tie mená, ktoré by mal United kúpiť, ale je to len pre predstavu, čo by mohol spôsobiť jediný odchod Pogbu. Vyzerá tento tým zle? Určite nie, ale je tu viacero otáznikov, ktoré by trebalo vyriešiť ešte pred letom. Môže hrať United s dvoma 8,5-kami bez toho, aby tento tým utrpel v defenzíve? Dal by McTominay tomuto týmu potrebnú defenzívnu stabilitu? Ak nie, potreboval by United kúpiť svojho Kantého a nebolo by potom vhodne ešte radšej kúpiť klasickú osmičku ako viac ofenzívne ladeného Madisona? Viacero otáznikov, ktoré by sme ale vedeli rozlúčiť možno ešte behom tejto sezóny. Dôležité je, že v prípade odchodu Pogbu by Manchester mohol disponovať budžetom na úrovni 280 miliónov eur, v prípade ak majiteľom skutočne záleží na budúcnosti klubu. O čom samozrejme nie som presvedčený, každopádne za 120 miliónov kúpiš jedného Sancha či dvoch prvotriedných hráčov a pozíciu Pogbu v úlohe najkreatívnejšieho hráča prevezme Bruno. Nechal by som si potom všetkom, čo som povedal v týme Pogbu? Ak by o to stál, tak moja odpoveď je áno. Hneď vysvetlím. S jeho návratom si vieme vyskúšať spomínanú alternatívu s dvomi 8,5-kami a tiež McTominaya pri jeho dôležitej úlohe v tomto rozostavení. Okrem tohto testu by mal Pogba okolo seba konečne futbalistu podobe Bruna a nie priemerných hráčov, ktorí vedia buď len behať alebo len skákať, po prípade ani jedno. Mal by vedľa seba futbalistu a práve preto by mohla ísť hore aj jeho výkonnosť. Takže ideálny variant s Pogbom do ďalšej sezóny je nasledovný. 2,8-ky, McTominay na defenzívnom záložníkovi, no a Rashford z ľavej strany.
Ostatné posily neriešim, no môžete vidieť, že mám v týme Sancha, ktorý by mal byť pre mňa absolútnou top prioritou pre leto 2020 a jeho neangažovanie beriem ako neúspech. Posilu mám aj na hrote, no vieme tam alternovať aj inými hráčmi. Nesúhlasím tam s Martialom a ani Rashfordom, ale áno, vedie tam nastúpiť, no je tu aj Greenwood. Ak by to nevyšlo, pretože uznávam, že kúpa Sancha, stopera a ešte útočníka, zvlášť ak sa bavíme o top kvalitných hráčov, môže byť komplikovaná. Náklady by sa vyšplhali na vyše 220 miliónov eur, čo by bez veľkého výpredaja asi nebolo možné, ale človek nikdy nevie. To sú už len moje dohady s číslami, ja nemôžem vedieť, aké plány má Ed Woodward na leto. Ak by do toho išiel, úplný ideál. Ak by pokus 8,5 strege zálohy nevyšiel pre defenzívnu nestabilitu, vieme urobiť aj alternatívu v podobe diamantu. V ňom by sme Bruna postavili na jeho samý vrch, stačila by nám už len dvojica Sancho a Rashford a stred by vystúžil výborne hrajúci Fred. Tým by sme zapatali aj možnú dieru na pozícii útočníka, ktorý by tak tomuto týmu v ideálnom prípade nechýbal a dopredu by sa vysunul Bruno, ktorý už všetkým ukázal, že je extrémne produktívny. Myslím, že jeho štatistiky z Portugalska to len a len dokazujú. To sú scenáre v prípade, že si všetci ľudia okolo Pogbu aj on samotný vstúpi do svedomia a jasne ukáže, či chce alebo nechce zotrvať Manchester United. Podpis nového kontraktu by bol asi ideálnym riešením. Ako to samotný Pogba nestojí, v Manchesteri sa na neho veľmi rýchlo zabudne a scenár z roku 2012 sa nebude opakovať. Ako vnímate situáciu Pogba Brunovi? Ako by vyzerala vaša ideálna jedenáctka United? Bol by v nej Pogba? Alebo by ste ho obetovali a získali iných kvalitných futbalistov? Napíšte do komentára. Verím, že sa vám video páčilo, moje meno je Vilko. Nezabúdaj na merch a uzavrenú skupinu. Nazdar.